Toto je druhý diel našej prerábky, rušíme vysoký strop a budujeme 3 izby. Skôr než sme začali stavať, manžel musel rozobrať krbové obloženie a ja som sa konečne dočkala. Náš paroháč išiel dole z krbu a rovno aj z domu. Následne prišlo 5 chlapov. Najprv sa na miesta rozložili nosné stĺpy a na ne pozdĺžný trám, do ktorého sa napájali ďalšie priečné trámy. Tie budú niesť strop obývačky a zároveň budú podlahou poschodia. Náš 120-ročný dom ale nemá jedinú rovnú stenu a tak rozdiel medzi hornou a dolnou časťou steny bol aj 10 cm. Takže trámy sa museli prispôsobovať konkrétnemu miestu. Častokrát museli ísť von, kúsok sa z nich odrezal a išli späť dnu. Najväčšia dráma prišla pri poslednom tráme. Aby sa dostal na svoje miesto, bolo potrebné flexou zrezať komín nášho kovaného digestora, ktorý chvíľu stál len na 2 drievkach. Bála som sa, aby nespadol, ale zvládli sme to. Verili by ste, že celá konštrukcia stala už za jediný deň? V ďalšom diele pribudne podlaha a budeme presúvať nosné prvky strechy. Z toho mám obrovský rešpekt.